Zdravím diváko, moje meno je Smajlo, vítajte pri ďalšom videu, tentokrát to bude úplne niečo iné, na čo nie ste vôbec vykrutí. Vždycky ma nejako fascinovalo, pane bože, ako bránkari chytajú a takéto strády, tak som si povedal, že vyskúšam si taký 7-dňový v úvodzovkách experiment, kde budem sa učiť ako keby chytať. Ty kokos! V tomto videu vám ukážem jednotlivý ten progres, niečo si o tom povieme a potom sami samozrejme zhodnote, že či som niekam dospel alebo či to je nič. Počas tohto progresu som nepozeral žiadne ako keby nejaké tutoriály, videá ani nič, proste som to chytal tak, ako som to cítil, hej. Pravina. Ide to proste o to, že 7 krát som išiel na ihrisko, čiže v podstate 7 dní, čiže za jeden týždeň progres chytania v bráne. Inak v popise máš Eleven Team Sport s kódom Smajlo, máš ešte väčšiu zľavu na nákup, keby náhodou by si chcel. A vrhneme sa na to. Takže máme tu prvý deň, čiže v podstate prvý krát, čo som skúšal nejaké tie zákroky urobiť. Najväčší problém je vždycky, aj doteraz to bol, najväčší problém aj podľa mňa ešte aj bude ďaleké roky, keď ešte budem možno, že niekedy stať v bráne a skúšať si chytať, je to prekonať svoj strach na to proste padnúť na zem. Proste len tak padnúť na zem. Keď si tak prejdeme prvý deň, tak v podstate tam boli ako keby nejaké také tie úplne základné zákroky. Dokonca som sa párkrát aj hodil tak nejako, že jemnejšie, čož bolo normálne, že úžasné, že som toto dokázal hneď prvý deň urobiť. Ale samozrejme boli obrovské faily, strely, čo som mohol chytiť tak akože úplne, že pofejlené, prešli pod ruku, preč, proste celé zle. Jediné, čo som reálne vedel, že reálne na 100% chytiť, boli strely, ktoré na mňa išli, hej. Keď som mohol chytiť loptu, tak loptu som vyrazil, keď tak som sa nejako divne hodil, proste celé zle. To je náš začiatočný bod, štartovný deň 1, ako keby v odzovkách. Ale aspoň prišiel nejaký taký ako keby veľmi zázračný moment, že aspoň aj v ten jeden deň sa mi podaril dať ako keby taký v odzovkách celkom fajn save na to, že som sa hodil po zemi, keďže predtým som sa v živote nehádzal, aj neviem ako sa to robí. OK, máme tu deň 2. To už bolo trošku ako keby lepšie. Neviem, čo sa to vo mne niečo stalo, ale trošku lepšie sa mi zdá, že som začal chytať. Samozrejme, nebolo to vôbec nič moc, stále úplne, že celé také ako tak OK. Ale prišli veľké faily, niekedy lopta mi prešla cez ruky, ale už som sa snažil trošku viacej hádzať, čiže v podstate aj aspoň vyrážať do bokov tie lopty. Som bojoval stále so svojím strachom, lebo v podstate, viete, len tak sa hodiť na zem bez dôvodu, to je celkom pre mňa výzva. Ale párkrát som sa hodil, čiže som bol celkom spokojný. Ale bál som sa stále toho, že keď sa hodím, že sa mi proste niečo stane. A nebudem môcť, neviem, 2 týždeň proste chytať potom. Chápete ma? Yes. Ja si myslím, že tento ako keby druhý progresový deň by som bral ako keby taký menší pokrok oproti tomu prvému. Že boli tam aspoň nejaké tie improvementy. Ale už sa mi aspoň raz podarilo ako keby chytiť loptu do rúk priamo, keď som sa hodil, čiže to bol ten najväčší problém, lebo vždycky v podstate, keď som sa išiel hodiť, tak som sa snažil nejakou rukou si pomôcť, aby ten pád bol trošku čo najjemnejší. Ale aspoň tentokrát sa mi podarilo aspoň raz to chytiť tak, ako keby úvodzovkách by sa to malo chytať. Strely po zemi ako tak už som mal, že úvodzovkách ako keby zmáknuté, keď chápete, zmáknuté v úvodzovkách, že keď išla strela po zemi, tak aspoň som sa po nej hodil, keď som vedel, že ju viem chytiť, hej. Ale zase keď to išlo po výške, tak proste strach, hlava. Bojoval som s hlavou, chcel som, ale proste hlava povedala, že nie. Keď si tak zhrniem tretí ako keby deň, tak to bol ako úvodzovka taký ten ťažší pre mňa, keďže ja som chytal v bráne, kde bola za mnou obrovská mláka, ale že obrovská, vážne, keby som si do nej lahol, tak by som skoro celú pokryl. Takže mal som mierny stres, keď sa hodím, že spadnem do mláky, alebo keď sa niečo stane, tak proste budem celý mokrý, úplne totálne. Našťastie sa tak nestalo, hej, som sa tomu vyhýbal, ale tým pádom som bol bližšie k superom, čiže ma vedeli ako keby, vedeli to dať proste horom a úplne easy goly by vedeli dať. Strely, ktoré išli v podstate po zemi a dali sa ako keby tak nejako chytiť, tak tie som, myslím si, že mal nejako pokryté. Bolo to celkom fajn, vedel som sa nejako hodiť do jednej aj do druhej strany. Len ten hod vyzeral tak celkom niekedy komicky. To sa tak hodil divne, niekedy to vyzeralo ako šaolínsky mních, niekedy to vyzeralo ako keby som, neviem čo spravil, ale hlavne, že som to chytil, hej? Vždycky, keď to išlo trošku do boku a po výške, tak mal som s tým extrémny problém sa tam hodiť.
lebo zase bojoval som so svojou hlavou, bojoval som s tým, že sa mi niečo stane. Za tretí deň už sa mi podaril ako keby taký prvý mini hod, prvý hod do progresu vozovka, hej. Strašne veľa failov bolo v každom jednom dni, len snažil sa vám ukázať ako keby také tie svetlejšie momenty. Máme tu štvrtý deň. Štvrtý deň je pre mňa ten najlepší progresový deň asi aký bol. Podľa mňa väčší progres medzi dňami ako tento není. Už som sa nejako tak snažil hádzať, proste som sa už nebál, ako keby som mal nejakú inak nastavenú hlavu zrazu ten deň. Už som sa snažil hádzať do jednej strany, do druhej strany, keď sa dalo. Prišli nejaké pekné zákroky, reálne sa mi podarilo vyraziť nejaké lopty, čo išli po výške. Chytiť nejaké vážne pecky. Tento deň reálne som bral ako ten najlepší progres z celého týždňa. Sice samozrejme prišli faily, ale tie pozitíva prevyšujú tie negatíva, takže som bol za to veľce rád. Proste nebudem to obkecávať, pozrite si zostrih zo štvrtého dňa. Potom to prišiel taký jeden moment, kde sa mi reálne podarilo hodiť ako svetový bránkar, ani som tomu neveril. Proste som nabral všetko to sebavedomie, čo som mal v hlave. A hodil som sa po tej lopte neskutočne, ani sám som neveril, že ako to vyzeralo na kamere, ale nepodarilo sa mi chytiť loptu a dopadol som podľa mňa dosť nešťastne na zem. To keď som počul ten zvuk z tej kamery, tak som si povedal, pane bože. Jak sme dotočili video, tak ma začalo boleť rameno, som na ňo padol nejako asi dosť nešťastne, ma nejaké 3-4 dní ma dosť bolelo rameno. Z tohto dňa som si odniesol v podstate ako keby dosť veľkú bolesť ramena. A mal som narazené prsty, keďže mi tie lopty prechádzali takto cez ruky, cez prsty. Nebolo to celkom dosť príjemné. Tento deň som v podstate dal ako keby do dvoch dní, lebo keď sme kopali ako keby ten prvý deň, tak sme nekopali skoro že ani pol hodinu. Neboli nejaké ideálne podmienky na kopanie, tak sme to preložili. Zrazu potom prišiel sneh, takže... Piatý deň je na snehu. Je to! Cítil som, že oproti tomu vážne prvému dňu, jak som začal chytať, tak už tam je nejaký ten progres a bol som za to neskutočne rád, že aspoň niekedy, keď sa mi podarí hodiť, teda keď prekonám svoju myseľ, tak to vyzerá niekedy, že fajn, celkom by som povedal. Samozrejme, nastiel som trošku väčšie sebavedomie, lebo sneh, chápete, je to jemné a brzdí vám to pád, už som sa až tak úplne, že nebál, ale aj tak som sa stále bál hádzať, lebo stále máte v hlave to v podstate, že musíš sa tam hodiť, musíš spadnúť na tú zem, chápete ma. Prišli pekné zákroky, niekedy reálne sa mi podarilo hodiť a chytiť tú loptu do ruky vo vzduchu a tak s ňou aj spadnúť na zem. Čož mi robilo extrémny problém, lebo ja som sa bál padať a vždycky som sa nejako, keď tak, nejako sa snažil utlmiť ten pád rukami alebo tak všeliako. No, fúha, nakoniec.
Deň 6 bol podľa mňa celkom dobrý, by som povedal, na to, že ako sa mi zle chytalo na začiatku. Ale zase deň 6 bol aj zlý v tom, že som si narazil prst, ktorý mi opuchol a ešte doteraz, reálne doteraz mi ešte neodpuchol ten prst. A to už ho mám mesiac taký. Prešla mi prudká strela cez rukavice, cez prsty a narazil som si prst, stále je opuchnutý. To je strašne niečo byť brankárom niekedy toto. Buď ja niečo zle robím, alebo to reálne aj tak je. Myslím si, že tento šiestý deň bol oproti piatému dni taký srdca rovnaký, by som to asi aj nazval. Podarili sa pekné zákroky niektoré. Niektoré faily boli proste faily, hej. Tomu sa proste nevyhnem. A odnesol som si bolesť ruky. Takže deň 6 by som uzavrel asi tak, že ani sám neviem. Nechám to na vás. Čo si vymyslíte? Máme tu deň 7, čo je posledný deň, je to final boss a na tento deň reálne mi prišli nové pomôcky. Čož boli ako keby také navliekacie figuríny na tyčky, takže v podstate sme mali ako keby vo finálnom parte múr. Myslím si, že deň 7 bol ten deň, kde v úvodzovkách sa nedarilo, tak ako v minulých dňoch. Je to tiež deň, kde som poskladal v podstate 2 dni dohromady, lebo prvý deň bolo strašné blato, vážne, my sme vystrelili reálne 5 striel, vystrelili a išli sme to preč, lebo bolo extrémne blato, išli sme hneď preč. Tak sme to nechali na nejaký iný deň. Jedine čo ma štve, že moja kamera, s ktorou teraz točím, už je tak stará, že už nevie fokusovať do diaľky. A tento posledný deň sa to ukázalo, že reálne tie zábery niektoré sú extrémne rozmazané a to ma celkom štve. Ešte vie stále zaostrovať do blízka, ale do diaľky už nevie, stále si mýli, čo je vpredu, čo je vzadu. Už mám vlastne nejaké svoje roky, už mám nejakých 5 rokov skoro, takže... Ale tento deň si myslím, že bol taký ako keby porovnateľný s deň 4, asi by som to nazval. Čiže celkom OK, v pohode, niektoré strely sme najprv dali, že bez múru, vyskúšame si proste len tak zakopať. Prišli pekné zákroky, reálne som sa niekde hodil po lopte, čo to vyzeralo celkom fajn. A potom prišiel múr, kde som si reálne vyskúšal stať za múrom a vám poviem, nie je to sranda, nie je to reálne sranda, keď zrazu stojíte na inej strane, ako je ten múr, lebo samozrejme múr kryje tú jednu stranu brány a vy stojíte na druhej. A keď zrazu tá lopta prejde cez ten múr vrchom a vy ste strašne ďaleko od tej lopty, tak tam reálne šprintujete za ňou, musíte dať reaction time. Usain Bolt 365 metrov za sekundu a cítite sa viacej bezmocný, keď tá lopta pôjde čím bližšie a bližšie od vašej ruky, hej, akože k tyčke. Okay. To som v ten deň som ešte chytal stále s tým prstom, nejako som to proste prekonal, nebolo to až také strašné, dalo sa s tým chytať, len keď som dostal do toho prstu nejakú takú prúču strel, tak začalo to viacej bolieť, ale dalo sa to akože v pohodičke, vydržal by som povedal. Myslím si, že za múrom prišli ako tak celkom OK, nejaké tie savey, bolo to ako keby takéto utvrdenie nejaké toho, že oproti deň 1 je tam stále nejaký progres, nebolo to niečo vážne úžasné, ale prišli tam nejaké savey, ktoré boli celkom OK. Toto je v podstate deň 7, kde som chytal ako tak nejako. Toto je môj celý týždňový progres. Čo som si odniesol z tohto celého progresu? V bráne je to byť sranda, reálne vám poviem, bráne je to byť sranda. Bavilo ma to, ťažké bolo pre mňa prekonať sa a hodiť sa po tej lopte, keď trebalo, a hlavne po výške. Po zemi už nemám taký problém. Odniesol som si z toho niekoľko narazených prstov, narazené rameno, zničené kolena. Reálne zničené kolena som mal po niektorých tých dňoch. Tak dúfam, že sa vám páčilo toto progresové video, už to natáčam hodinu skoro. Môžete mi napísať, ako sa vám ľúbi tento progres, aký by ste chceli ďalšie videjka. A keď sa dopozeral do konca, tak tabla je hashtag brankár. A môžete mi napísať samozrejme, jak som sa naučil chytať, že aký som podľa vás urobil progres. Tak to mi môžete napísať. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste dopozerali opäť do konca a za každý like, koment, alebo keď ste robili odber, veľmi potešia, sa pri ďalšom videu. Čaute.